Páni, teraz mi dovolte pozvať na pódium nášho čestného hostia, pána Vladimíra Ruska, nestora rozhlasovej réžie, ktorý sa v týchto dňoch dožíva okrúhleho jubilea. My mu srdečne gratulujeme. Nech sa páči. Zároveň pozývam na pódium aj jeho excelenciu, pána primátora a zástupcov detskej poroty. Nech sa páči. Opäť, áno, pán veľvyslanec nám otvorí obálku. Nech sa páči. Môžeš niečo povedať, samozrejme. Tak ja by som chcel povedať iba to, že bolo to veľmi ťažké vybrať iba jednu rozprávku, ale nakoniec sa porota zhodla a výsledok je v obálke. Ďakujem. V kategórii rozprávkových hier udělila dětská porota cenu Zázračný oriešok titulu Štyria štriatkovia a víla. Štyria štriatkovia a víla. Autor textu Ján Uličiansky, dramaturgia Zuzana Grečnárová, hudba Matej Hás, hudobná dramaturgia Lígia Vojtková, zvuková realizácia Peter Daniška, réžia Táňa Tadlanková. Táňa Pauhofová za stvárnenie postavy Víly, Vivi a vydavateľstvo Perfekt. Detská porota ocenila nezvyčajnú atmosféru plnú zaujímavých škriatkov, uvoľnenú náladu a vtipný príbeh. Interpretácia Táni Pauhofovej bola úprimná, jemná a milá. Prosím tvorcov, aby prišli sem na pódium.